že? Čo? Mazo už nerobí, že? A co? Mazo. To je kto? No však teraz som zapísal. Však Hydro odmazá. Nebojte, on nás nefotí, to Ale len... svieti mi do očí. Jaj, to je nepríjemné. Ja mám dosť nepríjemné oči. Na čítanie musím na okuliare a na diaľku z A okuliare. prečo nemáte? Prosím? Stratil ste okuliare? Nie, nenosím ich, na čo? Že potrebuješ okuliare. A nemáte indoor nejaký? Indoor? Indoor. To je čo? Indoor. Indoor šľuky, makak. Ujo, nedáte si víno? A špány s nami. Vidíš, svieti mi do očí. Však ale my robíme reklamu, spoty. Dostanete. Bože chráň, ja nemám proti tomu nič, ja som Však spokojný. tak A sa pozerajte na zem, nemusíte sa tam pozerať. 9 tučákov, by ste si 9 nedal? 9 tučakov z Indooru sa nedá? Tu máte, nechcete. To nám ostalo. Však to je na kašu. Tu vám zostalo. To je, no, Chlapci, podklad vám ďakujem. to vám stačí? Tak zatiaľ, čo mám robiť? Však, Som však, spokojný, nebojte sa nič. však to je len tak, to je len tak Kedy sa už ostriháte? na zahriate. Už môžem. Už čo, skoro? Dneska sme boli so šéfom, bol to šéf. Jaký šéf? No, sme 5 ľudí na že. Volaj ma šéf, Jano. Jaj! Aj ľudí. Vy ste? Luboš? Už môžeme dať dolu. Luboš? A vy ste furt na kašu, že? Na kašu? Aha. No. Ste na kašoble. Jakú na kašu? Daj akú kašu, tú dvojnohu. Ne, Aj štvornohu, však ja neviem. Jaj, aha. no a ste? Jednu kašu pozval, ťa kacku, no. Jakú, večnú? Dvojnohu. Kaša večná. Aj väčšina, no. No večná kaša. To je pravda. Kaši, A teraz ste tiež na Vás kašu? nevolal náhodou Oni? Jak sa volal? A teraz ste tiež na kašu? Čo? Ne ste na kašu? Není som, nie. Ne ste na kašu. Nie, zatiaľ nie. Mel Gibson vás nevolal, aby ste zahrali Ježiša? Nie. Vo filme Umúčenie Krista? Však Lebo vy my sa vám môžeme podobáte. vybaviť, keď chcete v nejakej reklame byť alebo tak, alebo... Poriadny job. Alebo A zarobíte. Kompres nejakého... Ale my potrebujeme, tak sa pozerajte Ne, dole, alebo no tak. Ale nie, už mi to nerobí dobre. Ježiš. Ale tak, prosím ťa. Nešli buď by tak ste dobrý. na sačkové polievky točiť reklamu? Prečo nie? Však my chce Dobrý zarobiť. zárobok. Vážne nás háňajú teraz? Máte A to telefon? dostanete proste gratis, Nemá ale... telefon práve. Ani číslo? A kde bývate? Tu, Brusovčan. Vy tu bývate? Ja som Brusovčan. Tu To vážne? Od malička. Viete čo, od malička mal som 8 rokov, keď sme došli sem bývať. Brusovce, A dostal. vy ste ináč nebýval. A vy ste bol námorník. Áno, Áno? Pepek, v kuse fajku? prosím. Fajku v hube v kuse? Však námorník. Kedy bolo? Mal som fajku, pravda, že? Aha. A čo ste fajčili cez fajku? Hydro odmaza. Ne? Tabak. Iba tabak? No aj cigarety. Jaj. Aj sme vedeli, jak na to. Jointy, blanty, A potom vie, čo sme ešte fajčili cez fajku. indoor, makak. Buď víno, alebo rakiu. Víno cez fajku. Víno cez fajku? A rakiu No. cez fajku. Aj rakiu, no. To je náš dobre. No, To Cez šlape. fajku bohovský. Keď človek vie, jak na to, tak to... To šlape, to je na kašu. No prosím ťa, prestaň už svietiť, bo oči bolia. Prosím ťa. Buď tak dobrý, buď tak. Nebuďte. Vy nemáte prsten nejaký, námornícky, alebo tak, tejtovanie nejaké? Nemám. Nemáte ani kerku? Nemáte žiadnu kérku? Tejtovanie nemáte? A vy jak ste bol na mori? Tak každý námorník... Mali ste aj ten pásikavý úbor? Áno. Aj takú čapicu? Vážne? Aj čapičku, A vy čo no. ste robili tam? Vy ste nejak Ja som bol na zametali? Dunaji, na riekách väčšinou. Jaj. Na ploti. Na Čiernom mori sme tam boli, alebo na Sredozemnom Čo? mori. A Tichý oceán ste nepreletel? A kedy ste bol naposledy na kašu? Na kašu. Dvojnohu. To je jedno. No, na kašu. Ja čo ja viem, kedy to bolo. Kam? Vážne do Renu? Naposledy na kašu, to si nepamätáte? Na kašu. Ani neviem, kedy to bolo. A, A vy tam máte vodné v tej taške? a teraz z toho vína nebudete na kašu? Teraz z toho vína budete na kašu, ne? Tak bude, nevadí. No, tak. Na kačku. Dobre, no. Na kašu, na kašu. No, aj na Dobre. kačku. Má byť No veľa- prosím ťa, prestan.